Dobrý deň, milí naši. Vítame vás po roku znova pri losovaní našej novembrovej hry. Rok zbehol veľmi rýchlo, nám sa to všetkým zdá, že to bolo pred pár týždňami, ale skutočnosť je taká, že zase máme začiatok decembra a blížia sa Vianoce. Ďakujeme vám za účasť v tejto hre. Ďalej povie kolega. Hry sa zúčastnilo 105 objednávok, ktoré splnili jej podmienky. Môžete ich vidieť a bude vylosovaných 8 cien, ktoré sme takisto vám pripravili. Takisto sa môžete na nich pozrieť. Tak môžeme prikročiť k losovaniu. Lístky zhrnieme do nášho tradičného osudia. Trošku ich pomiešame a môžeme začať s losovaním. Nech sa páči. Tak prvú knihu o Bratislave, a teda prvú cenu, získava náš zákazník s číslom objednávky 69096. Druhú knihu s témou Vianoc, detektívka Vianočná nádielka, získava objednávka číslo 69029. Tretiu knihu, romantický príbeh Jany Pronskej, Princezná z Izmíru, získava objednávka číslo 69243. Štvrtú knihu, detská, krásne ilustrovaná rozprávka Medveď a šepot vetra, patrí objednávke 69067. Román Otáznik je polovica srdca, získava objednávka 69120. Ďalšiu cenu, romantický román z edície Bridgertonovci, získava objednávka 69162. Qualityland získava objednávka 69032. A poslednú knihu Dom života o prírode, ktorá hovorí mnohými jazykmi, získava objednávka 69293. Môžete si pozrieť všetky ceny aj s príslušnými číslami objednávok. Ďakujeme vám za vašu účasť aj za celoročnú priazeň. A ako vždy sa opýtame prítomného, respektíve neprítomného pána notára, prebehlo losovanie v súlade s pravidlami? Áno. Ďakujeme. Ďakujeme a tešíme sa o rok.